Sofia, poď, prevediem ťa našou školou. Super, som zvedavá. Hneď pri vstupe máme vystavené trofeje, ktoré získali žiaci pri reprezentovaní našej školy. Je ich pekný počet. Tu máme šatne pre celú školu. O ich čistotu sa starajú pani upratovačky. Chodbu máte svetlú. A teraz ti ukážem našu počítačovú učebňu. Je vytvorená v prerobenej časti školy. Máme tu viac ako 15 počítačov a 2 3D tlačiarne. A tlačiarne využívate pravidelne? Samozrejme, pravidelne na informatike a podľa potreby iných predmetov. A toto? To je naša technická dielňa, kde sa učíme praktickým zručnostiam. Táto učebňa je vynovená. Chodia sem aj dievčatá? Jasné, aj baby. A toto všetko ste vyrobili? Áno, sú to naše výrobky. Aj naša knižnica prešla modernizáciou. Je to tu veľmi príjemné. V jazykovej učebni máme 16 monitorov, slúchadlá a centrálne ich ovláda učiteľ. Ja mám umožnené robiť aj praktické a laboratórne pokusy a projekty. To máte odvahu. A pozerám, že dbáte aj na bezpečnosť. Poďme, spolužiačky sú v telocvični. Chodíme tu veľmi radi. Fíha, aké pingpongové stoly. Kénové sprchy. Áno, sprchy sú prerobené. Celá škola prechádza postupne modernizáciou. A teraz to najlahodnejšie. Že by jedáleň? Áno, správne. Má kapacitu 50 žiakov a na obedy chodíme priebežne. Tento rok nám vytvorili šalatový pult. Sami si môžeme podľa chuti vybrať, čo si dáme. A osobne si myslím, že je to super. Tak to teda áno. No Boris, poviem ti, že to tu máte fakt parádne.